My name is Lieutenant Aldo Ray. And I need me 8 soldiers. We're gonna be dropped into France, dressed as civilians. We're gonna be doing one thing only. Killing Nazis. Spoločnosť a Kinema.sk uvádzajú. Pár hodín po premiére sa stretávam s kapitánom Adrianom Žižkom, aby sme prebrali nový film Quentina Tarantina, Nehanební bastardi, takže taký rýchly prvý dojem. No, myslím si, že asi najsilnejší Tarantino. Fúha, to je veľké. A prečo? Tak, je to stále Tarantino, máme tam zachované jeho trademarky. Nohy. V prvom rade sú to nohy hlavné herečky, to tam musí byť. Na druhej strane zase rozprávanie rozdelené do kapitol. Ale tentokrát mám pocit, že to je všetko také komplexnejšie a dokonca aj tie jednotlivé trademarky, napríklad takom Kill Billovi, to sa všetko zúčastňovalo len toho, že tu vypichneme, povedzme, exploitation, tu vypichneme nejaké anime a ostalo to všetko na tomto vrchnej úrovni. Kdežto tu mám pocit, že sa pracuje s tými trademarkami takých niekedy až na tých úrovniach. Môžem povedať v podstate jeden príklad, čo je veľmi vďačný a predpokladám, že diváci sa na tom budú najviac baviť. To je vlastne scéna, kedy musí Brad Pitt hrať postavu Taliana. A ten plukovník Hans Landa sa vlastne trikrát spýta na jeho meno. A vlastne Brad Pitt musí povedať Girolami. A v tom momente som si vlastne uvedomil, že Girolami je odkaz na talianskeho režiséra Enza Girolamiho, ktorý vlastne natočil film v 77. Inglourious Basterds a vlastne z tohto Tarantino vychádza a z toho prevzal aj film. Takže opäť tam bude pre fanúšikov takéto vstávanie, ukazovanie na plátno a smianie sa v určitých malých skupinkách, ktoré budú vedieť o co go a väčšina divákov bude proste len tu počumieť zase na to, čo sa tam deje. Tak áno, vieš, je to Tarantino proste. On je človek, ktorý žije filmom. Je to ako, že on nikdy nevytváral skutočný svet, vytváral svet fikčný a to je vlastne jeho alfa a omega. Takže čím viac poznáš, tým viac si doma. Dejiny kinematografie sa v poslednej dobe rozprávajú cez dejiny scén. Mal si ten pocit práve pri Nehanebných bastardoch, že by sa mohli byť tie dejiny kinematografie aj v kontexte tohto filmu týmto spôsobom rozprávané, kde skutočne sú niektoré z scény tak výnimočne silné, a keď aj začiatok filmu veľmi definuje toho diváka, že čo ho čaká? Áno, vlastne človek hneď dostane úvodným obrazom do seba, že čo chce Quentin povedať, ako to chce hovoriť. Už úvodné titulky, proste to je krása sama o sebe, lebo sa tam striedajú asi 3 alebo 4 fonty, ktoré upomínajú na titulky a fonty, aké sa používali v americkej, francúzskej, nemeckej kinematografii v období 40 rokov. Čiže čo ti povedia úvodné titulky? Máme tu Tarantina, budeme robiť 4 týchto filmov a vlastne hovoríme o tejto dobe. Čiže pokiaľ skončia úvodné titulky, tak vlastne vieš v podstate základný setup toho filmu, že kde to bude a ako to bude robené. A ako si myslíš, že budú reagovať slovenské publikum na film? Teda opomeňme fanúšikov, ktorým je vlastne jedno, čo sa tam deje, hlavne, že je to Quentin Tarantino a teraz nemyslím, takých tých náročnejších nie, ale také bežné slovenské publikum, čo povie na film zo 44., teda ktorý sa odohráva v 44., 45. roku a takýto pohľad na vojnu a vôbec židovskú problematiku? To neviem, ja nejsom nimi, ale proste viem, že veľa ľudí bolo nalákanými trailermi, ktoré sú akčné. Opäť upozorňujem, to není akčný film, je to hlavne konverzačka, je to Tarantino. A čo sa týka témy, tak máme tu snáď konečne po dlhej dobe nejakú alternatívnu verziu druhej svetovej vojny. Vo westernovskom duchu. Je to parádne, dokonca jednotlivé kapitoly za sebou idú takým spôsobom, že tie švíky sú absolútne bezproblémové. Možno, že prvýkrát mám v živote pocit, že by tam tie jednotlivé kapitoly rozdelené nemuseli byť, lebo by to tak hladko išlo za sebou. Čiže potenciálne môžeme hovoriť o možnom filme, jednom z filmov roka 2009 pre teba? No zatiaľ to je skoro povedať, predsa len 8 mesiacov, ďalšie 4 mesiace ešte pred nami, ale čo som doteraz videl z našej riadnej kinodistribúcie, to je jedno z toho Ale vieš, máme tu ešte District 9, máme tu Avatara, nemáme tu síce Shutter Island, ale to sú zase témy na iné diskusie. Hej. Veľmi dôležité vo filme je herecké obsadenie, ako pri každom Quentinovom filme. A tuto je to spojené aj samozrejme s geniálnou hudbou, ale to samotné herecké obsadenie je tak charizmatické, že bez neho by ten film nebol tak kvalitný, ako je. Máš pravdu, ale úplne najväčšie šťastie je to, keď máš režiséra a scenáristu, ktorý dokáže napísať geniálne dialógy, ktoré veľakrát vytvárajú väčšie napätie ako nejaká akčná scéna, čo Tarantino dokáže. A má ešte cít aj na hercov, ktorí to celé, čo on napísal, dokážu tak bravúrne zahrať, že niekedy ani nedýcháš. Ja som napríklad nedýchal skoro stále, keď bol na platne Christoph Waltz v polohe toho... to bolo nedýchateľné priam. Plukovníka Aldu. A pôvodne ho mal hrať Leonardo DiCaprio, čiže bola príšerná voľba, čiže našťastie to dopadlo tak, ako to dopadlo. Zapomeň na DiCapria, hej, ten sa hodí do Scorseseho filmov, tuto Alda bol úplne geniálne, akože dokope sklbenie. A to, koľko dokázal hovoriť jazykmi, jak plynula, jak sa v ňom akože miešala tá
až z neho išiel strach a zároveň taká krehkosť. Ale tak treba zase povedať, že aj Brad Pitt, čím je starší, tým je lepší a v tomto filme sa tiež zaskvel. Občas síce tak šušla, že mi to pripomenulo, že hrá v Snatch 2 namiesto ďalšie Tarantina, ale to v podstate nevadí. Bol cool podľa mňa, Bol absolútne. cool, hej, takže Faninky budú úplne odpadávať aj z jeho talianskej verzie. Áno, Girolami. A týmto sa s vami lúčime a pozývame do kina tento štvrtok 27. augusta. Man under my command owes me 100 Nazi scalps. And I want my scalps. Nein, nein,